Zdravím ťa, moje meno je Samuel Vilkovský, alebo ak chceš, tak skráti len Vilko a som šéf-redaktorom nášho časopisu Fotbal netradične, ktorý síce aktuálne nepublikujeme, príde však aj na to. A tak sa aktuálne viac venujem YouTube. Po videu o možnom vyhadzove Muríňa pre nedostatočné posilnenie predovšetkým obrany sa k vám hlásim s novým videom. Tentokrát o Robertovi Levandovskom. Čo si v dnešnom videu povieme? Ako už vyplýva z názvu videa, budeme sa snažiť odpovedať, či je Levandovský najlepším útočníkom na svete. Ešte predtým sa však zameriame na ďalšie body. Postupne si ukážeme štatistiky Levandovského za posledné sezóny, taktiež si ukážeme jeho silné stránky, porovnáme si ho s inými typologicky podobnými útočníkmi, špeciálne sa zameriame na jeho ukážkový pohyb a povieme si, či je najlepším útočníkom na svete. Ešte pred začiatkom videa nám nezabudni hodiť odber, vedľa máš aj zvonček, tak na neho zazvoň, aby ti neunikli už žiadne futbolové videá z našej dielne. Poďme na to. Odštartujeme spomínanými štatistikami Roberta Levandovského za posledných 5 sezon. Začneme poslednou piatou sezónou, túto sezónu ešte nerátame, takže sme v ročníku 2013-14, v ktorom Lewandowski hrával ešte za Borussiu Dortmund. V nej nasádzal poľský zakončovateľ v 33 zápasoch solidných 20 gólov. Následne prišlo podpísanie zmluvy s konkurenčným Bayernom, ale čísla sa veľmi nepohli, keď Lewandowski nastrelal v 31 zápasoch 17 gólov. Potom však nastalo výrazné zlepšenie, nie, že by bolo 20 gólov za sezónu Bundesligy málo, no 30 gólov v 32 zápasoch Bundesligy za ročník 15-16 je značný rozdiel. Vo výborných výkonoch pokračoval Leva aj v nasledujúcej sezóne, kedy zaznamenal totožných 30 gólov, potreboval na ne o jeden zápas viac. Trojicu parádnych sezón završil v minulom ročníku, kedy na hranicu 30 gólov nedosiahol a v vsietil v úvodzovkách len 29 gólov v 30 zápasoch, no oproti minulým ročníkom na ne potreboval približne o 600 odohraných minút menej. Ako môžeme vidieť v tejto tabuľke, Levyho gólové štatistiky hlavne z posledných troch sezón sú brutálne a gól strílal prakticky v každom zápase. Schválne si prezrime aj jeho štatistiky, čo sa asistencií a vytvorených šanci týka. Ako môžeme vidieť, Levy radšej goly strieľa ako pripravuje, o čom som už kecal pri videu o falošnej deviatke, ktoré ti práve teraz vyskočilo v pravom hornom rohu a máš ho aj pripnuté v komente. Tak ak dopozeráš toto video, určite si ho pozri tiež. Čo sa týka vytvorených šancí, opäť tu logicky Lewandowski nedisponuje číslami ako jeho kolegovia, hrajúci napríklad falošnú deviatku. Kam týmito nezmyselnými štatistikami, ktoré pri útočníkoch často nedávajú výpovednú hodnotu mierim? K hernému štýlu. Robert Lewandowski je klasický hrotový útočník, pohybujúci sa na samom špici ofenzívy. Jeho jedinou úlohou je dopraviť loptu do siete a zvyšok hry môže kľudne prenechať na ostatných. Samozrejme tým nechcem dehonestovať jeho prácu, jeho prínos pre hru a nejak z neho robiť vyčkávača na dobrú loptu, ale Leva je proste 16-kový zabijak. Môžeme to jednoducho potrhnúť aj počtom dotykov s Loptov z posledných troch zápasov. S Frankfurtom vo finále nemeckého pohára, v Superpohári taktiež s Frankfurtom a prvom kole s Hoffenheimom. Dva zápasy s Frankfurtom 29-32 dotykov, posledný zápas s Hoffenheimom 17. A nie, Bayern nehral v defenzívnom bloku. Preboha. Držanie Lopty v týchto zápasoch bolo nasledovné. 77%, 68%, 67%. Ďalšou štatistikou potvrdzujúcou priestor a herný štýl zabijaka v 16 je počet úspešných prihrávok. Viem, trošku zvláštne, no pokusy o prihrávku nám prezradia, ako často je hráč v kontakte s loptou a zapojený do hry. Túto štatistiku budeme porovnávať so štvoricou. Ronaldo, Lukaku, Dybala a Messi. Ako môžeme vidieť, počet úspešných prihrávok sa pri tejto trojici Leva Lukaku Ronaldo pohybuje v rozmedzi od 15 do 24 prihrávok na zápas. Kdežto u hráčov ako Dybala a Messi, stiahujúcich sa hĺbšie do poľa, ktorí disponujú väčšou kreativitou, je táto štatistika podstatne vyššia. Čo z toho vyplýva? Okolo Levandovského skrátka musíte postaviť tým. A to nemyslím nejak zle. Urážlivo. Levandovský nie je žiadna namachrovaná hviezdička, ktorá musí strieľať najviac gólov, všetci musia skákať okolo neho a podobne. No je to hráč, ktorý toho sám veľa na ihrisku nezmôže a môže tam vypliť aj dušu, sám rozdiel nespraví. Respektíve spraví, ale urobí to štýlom. Upletiem hovna bič. Dostanem jednu náhodnú prihrávku, jeden center a dám gol. Bum, vymaľované. Ale stále tá lopta musí odniekeľ prísť keďže ani dribling nie je silnou stránkou Levandovského, ktorý na 90 minút neobíde súpera ani jedenkrát, presnejšie len 0,81 krát, čo je v porovnaní s Aguerovými vyše dvoma úspešnými driblingami skutočne málo. Preto je dôležitý tým postavený okolo neho. V prvej 30-golovej sezóne, čiže ročníku 15-16, vytvorilo prvých 10 najkreatívnejších hráčov Bayernu v Bundesliga s vynechaním Levandovského, ktorý si sám šancu nemôže vytvoriť a ju premeniť, až 493 kľúčových prihrávok, čiže šanci, ktoré neboli využité. Samozrejme, nie všetky boli pre Levandovského, dôležité však je, že tí hráči boli schopní tie šance vytvárať. Podobné to bolo v ročníku 16-17, kedy prvá desiatka vytvorila 490 kľúčových prihrávok, alebo v minulej sezóne, kedy najkreatívnejších 10 hráčov vytvorilo 365 kľúčových prihrávok. Opäť nechcem dehonestovať Levandovského. Vysvetlím. Aj hráč musí vedieť využiť šancu, vedieť trafiť bránu, vedieť podržať loptu chrbtom bráne. Lewandowski to dokáže. Má aj fyzickú silu, aj výšku a hlavne kvalitu v zakončení. Uvediem ďalšie príklady. Falcao to v Premier League nedokázal. Ani pod fanchálom v United, ani v Chelsea. Nemal silu. Nevidel si dať so stopérmi rady a tiež je to 16-kový zabíjak. Naopak, taký Čikarito hrával v United parádne. Dával góly, tiež to bol zabíjak, no postupne stráca na kvalite a keby ho teraz šupneme do Bayernu, určite by nedával toľko gólov ako Lewandowski. Čo teda Lewandowski potrebuje je viac než jasné, čo najviac zlob do 16 alebo do jej okolia. Veď minulého roku strelil až 22 gólov z územia medzi 5 a 16, 6 gólov z nutra 5, ale nie spoza 16. A je jedno ako tie lopty dostane. Po zemi, po výške, polovysoko, je to šumafúk. To sa hráčom darí. Bodaj by nie, ak v okolí Levandovského hrajú hráči ako Thiago, James, Miller, Ribery, Coman, Robben a tak dále. Potvrdzuje to aj fakt, že z piatich striel, ktoré vyšle leva na bránu, sú vyše štyroch znútra 16. To, že lopty pre levu prichádzajú je jedna vec, to, že dáva góly je ďalšia vec, vec chválne, aby vám padla sánka. Porovnanie Levandovského s ďalšími štyrmi hráčmi svetového kalibru v počte ligových gólov spriemerovaných na 90 minút. Poďme na to. Levandovský 1,20 gólu na 90 minút, Messi 1,02 gólu na 90 minút, Ronaldo totožne, Salah 0,99 gólu a Kane 0,88 gólu na 90 minút. Sila čo? Ale poďme späť. Ako som vravel, lopty prichádzajú, góly padajú. Ale prečo ich padá toľko, že Lewandowski strelia v priemer na 90 minút viac gólov ako najväčšie hviezdy, vystavované médiami všade, kde to len ide? Ako som začal, je to kvalitnými spoluhráčmi. Áno, opakujem sa. Všetky tie prihrávky sú ale premiáne na góly hlavne vďaka trom kľúčovým vlastnostiam Levandovského: pohybu, všestranosťou v zakončení a skvelým dotykom. Začneme všestranosťou v zakončení, s ktorým súvisí aj skvelý dotyk. Pozrime sa na minulú sezónu. Skôr spomínaných 29 gólov, ale ako? 18 silnejšou pravou nohou a 6 slabou ľavou nohou a svoju komplexnosť dotvára 5 gólmi hlavou. Táto univerzálnosť je dosť dôležitá, prehadzovanie na inú nohu, zbytočné špekulovanie, zvlášť 16 uberá čas a ak ste typologický hráč ako Lewandowski, nemôžete v 16, kde sa to hemží proti hráčmi príliš dlho špekulovať, prešľapovať na mieste. Rovnako aj hra hlavou prináša ďalšie nebezpečenstvo, veď Lewandowski meria 1,85 m, čo nie je vôbec málo. Ďalšie gólové prírastky prichádzajú z penált, ktorých v minulom ročníku premenil leva až 6. Spomínal som aj prvý dotyk, možno kontrolu, aj to si potvrdíme štatistikami, snáď vás neunavujú, no pre mňa sú kľúčové. Tentokrát budeme porovnávať počet neúspešných dotykov so štvoricou klasických útočníkov a urobíme si to pestre, aby to bolo z viacerých lík. Takže Falcao, Ronaldo, Lukaku a Kane. Ako som už hovoril, ak Lewandowski dostane loptu do ohňa, musí ju okamžite spracovať alebo z prvej strieľať. Prvý dotyk a spracovanie sú pre neho kľúčové. Ak by sme ho porovnávali so štvoricou Falka, Lukaku, Kane a Ronaldo, zistíme nasledovné. Lukakuovi odskočí lopta v priemere 2,2 krát na zápas, Falkaovi ešte viac a to 2,7 krát na zápas, Kane s Ronaldom disponujú lepšími číslami a to konkrétne hodnotami 1,7 a 1,6 zlého spracovania na zápas. Ako je na tom leva? 1,4. Opäť najlepšie spomedzi všetkých. A na záver spomínaný pohyb na skrínoch. Využijeme všetky strané góly Levyho z minulého roku, samozrejme ukážeme si jeho pohyb len na pár. Pozrieme sa na to, ako sa dokáže Leva skryť za chrbtom obráncu a už len chladnokrvne čakať na to, ako si loptu doklepne do brány. Často o ňom stoper ani nevie. Každý screen predstavuje gól, čiže jeden screen rovná sa jeden gól. Áno, viem, chcete videa, ale prosím vás, vážne to nejde. Takže postupne môžeme vidieť, ako sa Lewandowski u mne pohybuje za brániacim hráčom o samotene, alebo medzi dvoma stopérmi v dostatočnej vzdialenosti od stopéra, ktorý mu vidí chrbát. Je to jeden z hlavných znakov Levandovského hry a strelil tak už kopec, ale kopec gólov. Často by niekto povedal, že ho tí lopty len triafajú, ale toto je niečo viac. Výber miesta, predvídanie a musíte to aj trafiť. Opäť zdôrazňujem aj nutnú prihrávku od spoluhráča, tá ako vidíme robí dosť veľký podiel na samotných góloch. Ja však obdivujem ten pohyb, ten výber miesta a načasovanie nábehu a tie doťukovačky často pripomínajú FIFU. Aj takéto malé veci robia z futbalu tak úžasný a náročný šport. Na záver odpoveď, či je Levandovský najlepší útočník na svete. Z môjho subjektívneho hľadiska aj napriek perfektnému goal ratingu odpoviem nie. Osobne, ak si mám zvoliť jednu klasickú deviatku do svojho mužstva, beriem okamžite Kejna. Komplexný, silný, gólový útočník v najťahších líge sveta, paráda. Za mňa je to on aj keď môžeme sa opäť baviť o dlhodobom hľadisku, forme za posledný rok alebo aktuálnej. Upozornenie? Nevypínajte video, ešte bude hlasovanie. No prvú klasická otázka pre vás. Kto je podľa vás najlepším útočníkom na svete? Je to Leva alebo niekto iný? Píš do komentárov. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalšom videu, ktoré bude a teraz tá hlasovačka. Marek Hamšik, nový Pirlo Ancelottiho alebo Jimmy Hogan. Najväčší futbalový revolucionár. Pripoj tvoje prianie k menu tvojho najlepšieho útočníka. A teraz outro. Nazdár.